samozrejme mestského zastupiteľstva v Kremnici v 6. volebnom období, ktoré bolo zvolané primátorkou mesta v súlade so zákonom Slovenskej národnej rady číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení, znení neskôrších predpisov a v zmysle uznesenia mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 6/2012 do dňa 16. decembra 2010. Dovolujem si na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva privítať všetkých poslancov mestského zastupiteľstva, prednostu úradu, vedúcich organizácií zriadených mestom Kremnica, hlavného kontrolora, vedúcich oddelení, ako aj obyvateľov mesta, ktorí sú na dnešnom zasadnutí prítomní. Zároveň si dovolím ospravedlniť pani vedúcu ekonomického oddelenia a majetku mesta, pani inžinierku Klinkovú, ktorá sa nemohla z rodinných dôvodov zúčastniť v dnešnom zasadnutí, a pani inžinierku Donovalovú, vedúcu oddelenia výstavby, ktorá sa zúčastňuje školenia zamestnancov a pracovníkov stavebných úradov. Svoj neskorší príchod ospravedlnil pán poslanec Vojtko. Na základe prezenčnej listiny zisťujem, že je prítomných 12 poslancov a konštatujem, že mestské zastupiteľstvo je uznášania schopné. Ak dovolíte, už si sadnem. Ďalej prejdeme k schválení programu voľba mandátovej návrhovej komisie a pracovného predsedníctva. Návrh programu vám bol doručený pozvánke na dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva. Pýtam sa, vážené mestské zastupiteľstvo, kto z poslancov má pripomienky alebo ďalšie návrhy k takto navrhnutému programu dnešného rokovania. Nech sa páči. Ak nie, dávam o programe hlasovať. Kto z poslancov súhlasí s takto predloženým programom, nech zvýšil. Ďakujem, konštatujem, že program nášho zasadnutia bol jednomyselne schválený. Odporúčam, aby na dnešnom rokovaní pracovala mandátová komisia v nasledovnom zložení. Pán poslanec Kyselica a pán poslanec Miškovský. Má niekto z poslancov pripomienky k zložení mandátovej komisie? Ak nie, dávam o zložení mandátovej komisie hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem, konštatujem, že mandátová komisia bola jednomyselne schválená. Žiadam jej členov, aby pred hlasovaním o uznesení, respektíve nariadení mesta, vykonali prezentáciu poslancov a pri samotnom hlasovaní spočítavali hlasy. Zároveň žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7 odstavok 7 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že prihlásenie do diskusie môže hovoriť tej istej veci dvakrát. Prvé vystúpenie mali byť 10 a druhé 5 minút. O predĺžení tejto lehoty rozhoduje mestské zastupiteľstvo hlasovaním, pričom tretie vystúpenie je maximálne 5 minút. Keďže vidím, že tu máme veľa občanov, chcela by som pripomenúť, že podľa rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva občan môže prehovoriť buď v bode priestor pre občanov, alebo v bode rôzne, a to na základe požiadania alebo zdvihnutia ruky, a jeho vystúpenie môže trvať maximálne 5 minút. V prípade, že by ste chceli prehovoriť inému bodu, musíte požiadať buď mňa alebo niekoho z poslancov o možnosť prehovoriť a takisto máte teda hovoriť k téme a vaše vystúpenie môže trvať 5 minút. Do návrhovej komisie odporúčam zvoliť poslancov mestského zastupiteľstva nasledovne. Pani poslankyňa Blinová a pani poslankyňa Popová. Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu návrhovej komisie? Ak nie, dávam o zložení návrhovej komisie hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku.
konštatujem, že návrhová komisia bola jednomyselne schválená. Žiadaní členov, aby zaujali miesta za predsedníckym stolom a zapracovávali pripomienky k jednotlivým bodom do návrhov na uznesenie. Nech sa páči. Thank you.
To bolo to, čo bolo v subotu, to je jedno. Takže možné, tak poprosím prečítať nám uznesenie. Uznesenie číslo 85/11/05 vo veci kontroly plnenia uznesenia. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie predloženú správu hlavného kontrolóra o kontrolnej činnosti a plnení uznesení Mestského zastupiteľstva v Kremnici. Najskôr preberám tie uznesenia, ktoré mám zmeniť. Takže uznesenie číslo 86/11/05 vo veci riešenia nevysporiadaných uznesení z Mestského zastupiteľstva v Kremnici za obdobie od 1.1.2006 do 31.12.2010. Mestské zastupiteľstvo po A ruší uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo. Mám ich všetky čítať? Mm. 78/0604 zo dňa 6.4.2006, 59/0703 zo dňa 15.3.2007, 55/0803 zo dňa 27.3.2008, 135/0806 zo dňa 19.6.2008, 243/08/10 zo dňa 9.10.2008, 294/08/11 zo dňa 6.11.2008, 297/08/12 zo dňa 4.12.2008, 140/07/07 zo dňa 12.7.2007, 313/08/12 zo dňa 4.12.2008, 28/09/02 zo dňa 26.2.2009, 202/09/11 zo dňa 5.11.2009, 229/09/12 zo dňa 3.12.2009, 39/10/03 zo dňa 25.3.2010. Po B schvaľuje doplnenie uznesenia číslo 38/08/03 zo dňa 27.3.2008 o nasledovný text. Uvodzovky, termín dvojbodka 31.12.2011 a text zodpovedný magister Kríž. Ďakujem, ideme hlasovať o tomto uznesení. Prosím, prezentujte sa. 6, 7. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 6, 7. Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. Ďalšie uznesenie ku kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra. Správu o výkonaní kontrola máte v písomnej podobe. Má k tomu ešte niečo? Ak nie, poprosím prečítať na to. Uznesenie číslo 85/11/05 vo veci kontroly plnenia uznesenia. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie predloženú správu hlavného kontrolóra o kontrolnej činnosti a plnení uznesení Mestského zastupiteľstva v Kremnici. Ďakujem, budeme hlasovať k tomuto uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. 6. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, zdvihne ruku. 6. Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. Prejdeme teda k bodu 4 a to je priestor pre občanov. Nech sa páči, kto by chcel prehovoriť. Zdvihol ruku pán Gerdy, nech sa páči. Pán zastupiteľstvo, mňa teraz strávne posledné dobre dve veci, ja som tu naozaj zaujímavé, čo sa postupne. A potom mám jednu otázku, vlastne jednu žiadosť. Tá prvá vec je,